Nie každého čaká po svadbe. Vedela som, že niečo nie je v poriadku. Medzi známymi mal povesť násilníka. Šťastný manželský život. V dome sa našli odkazy, ktoré Rebeka napísala Rustinu. Pohybuje sa po okolí niekto, kto unáša a vraždí ľudí? Jedna svadba, jeden pohreb. V piatok o 23.05 na Wow.